Vítejte na novém serveru, nově otevřený SMP Blue po asi kolik týždňů to je, asi 5 týždňů, takže znova tady máme SMP, dom tady bude velká sranda, Jacob Cox. Takže doufám, že si to užijete a hlavně tady bude ještě víc lidí, takže prosím dejte like a odběr a Kofiku, sorry, taky dejte odběr, budete mít dole popis kanálu. Přesně tak. Okay. A fotku robíme, až nás tady bude víc. Tak můžeme. Potom chceme nějaké věci na začátek, či? Asi ne. Dáme normálně, všichni to získáme. OK, tak každý má svůj tým, hledá si teammateov, potom Tobík zabudni se mnou nebudeš. Jo, jinak tady jsou nově týmové, týmování, je to první. Potom Blue Valley nechceme týmy po troch. Ty mě vůbec blukují. Já bych nedával. OK. Blue Valley je sám zatím. Já jsem to sám. S kým mě vlastně blukují, nevím s kým. S nikým není. Ty jsi říkal, že je s nikým, jo? Že on je prostě sám zatím. Bude bys... Jo, takhle, chápu. Já jsem nějakého dobrého PvPčkara. Alebo někoho, kto vie dobre niečo. Lebo ja som moc veľmi presílený PvPčkar. Se mnou v týme sa nepatrí. Iba už som takto. Je. Doufal výběh, jo. Už mám železo, fúha. Aha. Ja musím bridge urobiť. Tuto. A mám pridať potom aj lomeno TPA, či? Dobre. Potom dáš aj prosím ťa pod to tvoje video ten link na server? Blue Valley. Jde potom link alebo IPčko toho serveru sem, takže na ten tvoj popisok a to. Chápeš? OK. Takže aby ste mi mohli aj títo, čo to kúkajú. Si pán, ale toto, čo som tu ja našiel, to je revolučné. To mení úplne podstatu celého tohto servera. Iba potrebujem vypiecť. Blue Valley, koľko ti trvá nájsť diamanty? No ne, keď raz survival.
že keď hráš survival, koľko ti trvá nájsť diamanty? 4 hodiny? Zig, ja hrám koľko teraz? Pozri už sa na akom leveli som. A keď sa mi vypečí toto, tak to je 1, 2, 3, 4, 5, 6 diamantov. A hrám to ani nie 3 minútky. Nie, však to by si videl v čete. Však máš opečko. Aha. Mhm. To není, že givovanie, to je, že niekto je dobrý ve hre. Já jsem neříkal, druhý díl určitě lidi budeme těžit. A jsme si to taky 11 diamantov mám. No verzia je to najlepšia, to sa nemôžeme vadiť. Já jsem mám mozgu a Mobovia sú zapnutí? Mluvili. Mobovia sú zapnutí? Mhm. Dobre, čo si spravím? já jedu přes celý oceán. Zík, ja tu postupujem ve hre jak gangster. Jo, ale nesmí to... Hej, Jdeme... Tam mám žízlový plán. Já jdu hledat nějakou věci. Tam se to někde usadí. to je zlý nápad podľa mňa. Co? Lebo tam by to každý očakával, že sa zabydlíš. No tak, no, ja byťovo by som býval akože špeciálne vyhradené miesto. A ináč dal si to nejakú obťaž, no však ty majú aimbot. Když ti nepovím, Tak. Však ja to rozbijú mobovia, a čo hrať? PvPčkar som dobrý. Ja ešte, lebo ja nemám jedlo. Ja sa čudujem, že čo tu žerám. Či to bol dobrý nápad? Neviem, či to bol dobrý nápad. Mhm. Áno, lebo nemám nič na jedlo. Napište potom do komentářů GG to. Dobrý PvPčkara. Kolik tam bude do komentářů? 3 roky PvPčkujem, ale zabijú ma monštra, lebo však ich je tam 50 000. Tam bude tak 100 komentářů, že GG to. To je F, Coffee Talkers. To by viac ísť. Ja tu iba chcípnem. A to fakt si dal na normál? Obťažnosť? Jo. Mhm. Bedrock normálne skeletóni, však mi tu dávajú hlavičky jak nič. To mi nevychádza. Ja neviem ani prejsť cez nich. Dobre, ja to prebehnem. Ja som Dream. Ja som narazil z Dreama. Jakože GG, fakt že GG. Som Já tady si nastavím to. Nechceme na začiatok vypnúť mobu? Mne sa nervujú s tým potom tí, čo tu budú hrať potom neskôr. To je disciplín 1.
Jak to mám prežiť? No, neviem. Však oni majú spítku, že ten skeleton sa hýbne a už je 50 000 metrov do mňa. No zas. Nerfnite tých mobov z Minecraftu. Toto niekto tu nechal. Ale je to moje. Ja som na nejaký dôvod. Ešte ma čaká hlavne. Mám mladý bajlebo, Ja chcem ten loot a odísť odtiaľ, ne pre nič viac. Môže vyťažiť si ešte stack diamantov. Ja potrebujem byť z vesničky, nekovárny. Ale ja tie celostní, to budú mít u sebe. Teď ja si je nechám. Asi sticho! Však to je ten malý zombíkovi na mňa, čo je toto? Čo? Som nervózny, je tu 5 zombíkov malých. Odkedy? Skočím to! Ja som to prežil. Kapíš, že som prežil? Malý zombík s mojimi vecami tam utekal. Čiže diamantový meč v ruke. Ne. Dobre. Ja už sú dva, ja už Myslíš dať jedlo? Prosím? No tak cítim bez jedla. No starter pack, iba prosí jedlo. OK. No bo ja to tu nedám, pokiaľ nemám jedlo. Ja som bez jedla bezmocný, jak v realite. Potrebujem papínka. Aha, ja mám 2 hádka. Jak to? Ešte ja tu dám lomeno, give všetkým cook with, a koľko? 32? Á, to je hneď lepšie, hneď sa mi lepšie pre VPčkuje s jedlom. Napíšte do komentárov, kto má rád jedlo. By ma zaujímalo. Ja milujem jedlo, aj keď ho akože moc nežerem v realite, ale... A hlavne napíšte do komentářů, jaký je nejobľúbenejší mod Minecraftu. Za mňa? No za teba je čo? Pes. Lebo keď mu hodíš speedku 2, straničku 2, tak je strašne broken proti mobom. Lebo však je dvojnásobne rýchlejší, dvojnásobnejšie silnejší. A čo viac chceš? Reálne to už je dosť broken. Alebo pavúk so strečkou a speedkou. Jo, ten je dopad. Lebo pavúk je strašne rýchly. Alebo skoro viac otravnejší než rýchlejší. Čo ti šišie? Ten skoro to mi dáva iba po hlave, fakt že? No ste si, už nech chcípam, keď mám jedlo. Poď sem